Som teda začal takým krátkym predstavením dnešných našich hostí a hneď by som asi predstavil pána Rudolfa Tesára, ktorý nám dnes teda povie niečo o tom, čo to je Sofikreo ako platforma na učenie a spájanie ľudí a predstaví nám aj určité digitálne nástroje, ako napríklad School2Go s jeho koleginkami z organizácie. Takže vítajte, dobrý deň prajem, pán Tesár, kolegynky. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. A našim druhým dnešným hosťom bude Nina Zajcevová po slovensky. Je to Ukrajinka, ktorá vlastne pracovala ako riaditeľka inovatívnej súkromnej školy v Charkove. Teraz pracuje v štátnom periodickom ústave ako koordinátorka pre Ukrajinu. Nina, ahoj. Dobrý deň. Super. A keďže Nina je Ukrajinka, tak aby sme sa vyhli nejakým takým komunikačným bránam alebo teda komunikačným šumom, máme tu dneska aj tlmočničku Ľubku Falťanovú. Ľubka, ahoj, tiež pracuje na ŠPU, takže Ľubka, som rád, že si prijala pozvanie. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň všetkým. Dobre, ja by som možno začal rovno tou platformou, to ma veľmi zaujíma, kým sa dostaneme k Ukrajine a všetkým tým kurikulárnym veciam, ktoré sa dneska budem baviť. Pán Tesár, čo to vlastne je to Sofikreo? Skúste mi to nejako, alebo nám, ktorí sú tu, učiteľom, riaditeľom, hosťom, vysvetliť, čo to vlastne je. Sofikreo je definitívne spoločnosť, je to komerčná spoločnosť, ktorej cieľom je dizajn a vývoj aplikácia softverov pre vzdelávanie aj detí, aj dospelých. A Sofikreo je súčasne aj spoluzakladateľom iniciatívy School2Go, občianskeho združenia School2Go, ktoré už potom priamo prevádzkuje platformu School2Go. A Sofikreo ako také je naozaj, ako aj som spomínal, že spolu s kolegami premýšľame nad tým, akým spôsobom posunúť smerom dopredu vo vzdelávaní, hlavne také tie digitálne nástroje, ktoré môžu uľahčiť interakciu a akýmkoľvek spôsobom spríjemniť alebo obzvláštniť vzdelávanie detí a dospelých. Máme za sebou aj historické skúsenosti s komerčným svetom, s inštitúciami a tak ďalej, čiže tieto naše nástroje využívajú aj dospelí, nielen deti. No a práve ja možno také malé takou jedno veto spomeniem, že práve v okamihu, keď sme sa dozvedeli o tom, že vzniká na Ukrajine konflikt, tak už v tých okamihoch sme začali premýšľať nad tým, ako chceme efektívne pomôcť, a pretože digitálne technológie umožňujú aj na diaľku pomáhať tam, kde je treba, tak sme sa vlastne aj spolu s ďalšími kolegami v tej chvíli rozhodli na tom, že ideme do toho a poskytneme jednu z našich platformiem na účely práve vzdelávania ukrajinských detí. A tak vlastne vznikol projekt School2Go. Aha, takže vlastne je to najskôr platforma a z neho vlastne vznikol aj projekt, ktorý je School2Go. Áno. Dobre, čo je vlastne School2Go? Ja tu mám, sú tu dve dievčatá, a to je práve Áňa a Janka, ktoré sú veľké odborníčky na toto. Takže ja možno naozaj iba jedno veto poviem toľko, že jedná sa o už vlastne webovú stránku, teda webový portál, ktorý práve v kombinácii so online vzdelávacou platformou, ktorú sme poskytli, vytvára podmienky na to, aby akékoľvek rodičia, ktorí majú záujem o to, aby ich deti boli naďalej vzdelávané plnohodnotne a mohli sa učiť v rámci tej základnej školy, tak aby sa naozaj mohli pripojiť, aby v podstate každý deň si mohli užívať stretnutia, také online stretnutia s učiteľmi a preberať všetky predmety, ktoré je potrebné. Ale možno naozaj k tomuto vedia viac povedať skôr dievčatá už. Áno, ja by som im rovno dal týmto aj priestor, dievčatám, nech sa páči. Dobrý deň ešte raz všetkým účastnicám. Volám sa Anna Trišičeva, som Ukrajinka, veľmi hrdá, že sa zaoberám tým projektom. Náš projekt School2Go, škola s собою alebo škola so sebou, je škola pre українські діти. Понукаємо школакам 1 až 10 ročníka години ведені українськими учителями онлайн. Наш главний ціль, аби дітя, де би sa nenachádzalo a kam by nie išlo, vždy pri sebe by malo istotu, že jeho vzdelávania sa nezastaví, bude pokračovať v ich rodnom jazyku a ukrajinskí učitelia vždy budú sledovať s nimi. A aj dokonca možno si dostanú nejakých kamarátov ukrajincov zatiaľ online. No, momentálne ponúkame dva druhy vzdelávania. Prvé plnohodnotné podľa ukrajinského školského programu v prvej polovici dňa a potom v druhej polovici dňa ako doučovania okремé predmety, ktoré neponúkajú
školy v zahraničí, napríklad ukrajinský jazyk, literatúra, a potom dejina Ukrajiny. A ešte také predmety, hodiny zábavy, napríklad IT skills alebo výtvarstvo. A teraz zdieľam obrazovku, ukážeme vám, aké máme čísielka. Dôležité, čo sa týka fungovania našej školy dnes. Chvíľičku. No, teraz máme 25 učiteľov zapojených do školy, ponúkame vzdelávanie 280 plus detí. To číslo sa týka aj prvej polovici dňa, ako som povedala, podľa ukrajinského školského programu a plnohodnotného rozvrhu. Tam máme všetky predmety, ktoré sú na ukrajinských školách a ešte dodatočné pre deti, ktoré sa nachádzajú na Slovensku, ešte ponúkame slovenský jazyk. Tie 280 detí. A ešte dodatočné v druhej polovici dňa, to, čo som povedala, tie predmety, ktoré nie sú v zahraničných školách, a ešte dodatočne angličtina, no a dodatočné predmety napríklad za požiadavkou deti, ktoré sa učia v prvej polovici dňa. Lebo dnes napríklad som mala videokol s rodičmi a jedna maminka mi povedala, že 2 mesiace nemala žiadneho vyučovania, dieťa nemala žiadneho. Tak pre ňu bude aktuálna aj prvá polovica dňa, aj druhá polovica dňa. No, ešte máme deti z takých krajín. Slovensko, Ukrajina, Bulharsko, Česko, Nemecko, Cyprus, Holandsko, Turecko a Gruzínsko. Rôzne krajiny. A ešte nedávno, včera, ale asi predvčerom, ešte mala rozhovor s maminkou z Rakúska. Teraz ešte rozmýšľame podľa záujma našich detí, budeme ponúkať okrem slovenčiny ešte asi češtinu, budeme hľadať učiteľa a nemčinu tiež. Lebo majú veľký záujem. A ešte dnes som mala rozhovor s ešte jednou maminkou, ktorá požiadala už prezervujte pre môjho dieťaťa miesto od septembra vo vašej škole do učovania. Ja som jej povedala, že dobre, samozrejme, ako potrebujete, tak to urobím pre vás, ale vidíme každý deň v očách mamičkách a v očách detí tú dôležitosť aj neopakovateľnosť nášho projektu. Ešte raz opakujem, že som veľmi hrdá na to, lebo cítim, že robím veľkú záležitosť pre našich krajanov. A ešte chceli by sme ukázať vám, ako vyzerá ten náš platform, ako vyzerá to vyučovanie, pretože rozmýšľali sme nad tým, ako môžeme ponúknuť deťom možnosť toho vzdelávania, keď oni sú ešte na ceste, alebo keď nemajú prepojenie do internetu. Takže jasné, že majú tie online hodiny s učiteľom, ale bolo by super, ak by mali možnosť pripojiť sa večer, alebo zajtra, alebo o týždeň, o mesiac. A stále mali by ten obsah, mali by možnosť učiť. Tak teraz skúsim vám ukázať, ako to vyzerá. Napríklad, tuto máme hodinu dejiny Ukrajiny a to je téma druhá svetová vojna. Tak naša učiteľka vždy začína hodinu dejiny Ukrajiny z hymnu Ukrajiny. Tu máme video hymnu Ukrajiny a potom máme už obsah obyčajný ako hodiny. Tu máme nejaký obsah, nejaké úlohy, potom prezentáciu, akú pripravia učiteľ. A potom máme ešte nejaké úlohy a máme ešte aj také rôzne zaujímavé veci, ako napríklad musíme tu zadať, ako pridať meno k obrazovke. A keď to už všetko urobí žiak, to teda stlačí tam tlačítko a bude vidieť, koľko má správnych odpovedí. A potom pokračuje ďalej, má ešte nejaký obsah, nejaké úlohy a potom už má domácu úlohu. A keď urobí domácu úlohu, bude vedieť, ako dobre zvládol ten obsah, ako dobre zvládol tú tému. A môže k tejto hodine môže sa vrátiť hoci kedy. Môže vrátiť aj o mesiac, aj o 2 mesiace, keď bude sa pripravovať k nejakým skúškam alebo čo. Takže teraz to vyzerá tak. Peter, nepočujeme ťa? Áno, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za info. A rovno sa spýtam, pán Tesár, ako toto celé vzniklo? Tá iniciatíva toho, že v podstate vzdelávanie ukrajinských žiakov v ich rodnom jazyku na Slovensku cez online platformu, kde vlastne vznikla tá myšlienka
ako to dokáže pomôcť učiteľom? A potom moja druhá otázka, že ako teda to vnímajú riaditelia a učitelia, že či vedia o takýchto platformách a možnostiach? Ďakujem za otázku. Čo sa týka toho samotného vzniku, tak vlastne ono už ten večer, keď vypukla vojna, tak sme spolu so spoločníkom, s Pavlom Ríškom, premýšľali nad tým, ako pomôžeme. A vlastne vtedy sa naozaj definitívne potvrdila tá verzia, že poskytneme platformu pre ukrajinské deti, ktoré utekajú zo svojej krajiny, lebo tie stratia kontakt so spolužiakmi a s učiteľmi. A hneď na to ale nadviazalo aj to, že sme si samozrejme uvedomili, že to nie je také zase, že ľahučké len tak spraviť. Treba a budeme musieť zmobilizovať viacero organizácií, tak nám veľmi pomohli partneri Touch for IT a takisto aj Jakub Ptačín so svojím štúdiom ACT dať vedieť vôbec na hranice, že takáto platforma vznikla, že takéto možnosti sú. Čo ale dnes považujem za strategicky najvýznamnejšie rozhodnutie a kde aj týmto chcem zdať hold dievčatám našim, je to, že my sme sa rozhodli aj spolu s Palom, že definitívne celá táto iniciatíva vzdelávacia online musí byť vedená, musí byť budovaná a dizajnovaná ukrajinskými učiteľmi a ukrajinskými manažérmi. Lebo nie kvôli tomu, aby sme z toho iba tak ako keby nejak, že my zhodili z pliec, to vôbec nie, ale skôr išlo o to, že sme pochopili, že či už tá jazyková blízkosť, to, že si rozumejú, to, že kultúrne si rozumejú a to, že chápu kontextu, v ktorom tie ukrajinské matky s tými deťmi napríklad utekajú, tak sme pochopili, že to bude asi najlepšia cesta, ako vytvoriť vzdelávanie, ktoré bude šité na mieru práve tej potrebe, ktorú majú. A čo je dôležité je to, že dievčatá tým, že aj majú svoje rodiny, tým, že majú svojich príbuzných priateľov a tak ďalej na Ukrajine, tak samozrejme, že sú aj úplne lepšie aktualizované v tom, že aká je situácia a dokážu lepšie aj emočne pochopiť, psychologicky sa vžiť do roli tých matiek a tých detí. Tým pádom to bolo oveľa lepšie. A ukázalo sa naozaj, ako to bol ten kľúč k tomu, ako rýchlo tú platformu dostať do povedomia. A to povedomie, súčasne už sa začína tá téma, ktorú ste sa pýtali ako druhú otázku. Dnes je základom všetkého vlastne veľmi efektívna komunikácia, predovšetkým referenciou. To znamená, že prostredníctvom rôznych médií si odovzdávajú jednak samotné ukrajinské matky medzi sebou, ale aj naše dievčatá Áňa, Janka, Julia, Alex a ďalšie veľmi efektívne komunikujú s komunitou rodičov a komunitou detí. Janka zvlášť ešte aj s komunitou učiteľov, lebo aj tí sú mnohí utečenci, že sa pohybujú. Ale čo je ešte dôležité spomenúť je to, že, a to ste veľmi dobre vystihli, že čo sa týka riaditeľov, čo sa týka zástupcov ako keby toho vzdelávacieho sektoru, tak tu má veľkou pomocou je štátny pedagogický ústav, ktorý vlastne aj komunikoval v rámci metodických usmernení informácie o našej platforme. Ich poradenstvo je v tomto naozaj veľmi dôležité a môžem povedať aj to, že aj z médií, z rôznych reportáží televíznych a tak ďalej sa dostáva tá informácia naozaj aj ku zriaďovateľom, aj ku riaditeľom a riaditeľkám škôl. Samozrejme aj medzi samotnými učiteľmi sa tie informácie šíria. Kde to bolo možné a ak to bolo možné, tak my sme samozrejme vytlačili letáčiky a aj organizácie, ktoré nám veľmi pomáhajú, ako napríklad Červený kríž, a rozdávali tieto letáčiky tým mamám, tým dospelákom, aj tým deťom, keď prichádzali na Slovensko. A čo je zaujímavé, tak samozrejme tieto letáčiky a informácie sa dostali aj do tých zberných ako keby táborov, kde tým pádom sa mohli informovať tie mamičky o tom, keď hľadali možnosť, ako vzdelávať svoje deti. Čiže nie je to zatiaľ niečo, čo by sme my nejako aktívne cez PR, marketing a nejakú komunikáciu šírili. Aj tento krok nás nevyhnutne čaká. Zatiaľ je to o tom, že hlavne my keby reagujeme na ten dopyt, ktorý vzniká tou spontánnou referenciou, či už medzi tou cieľovou skupinou, alebo medzi tými odborníkmi a expertami, ktorí šíria tú informáciu ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Možno už len taká jednoduchá otázočka, že keď som učiteľ, som učiteľ a mám žiaka z Ukrajiny v škole, v triede, čo môžem urobiť, aby som sa v podstate čo najefektívnejšie a najjednoduchšie dokázal pomôcť tomu žiakovi? Tých ciest je niekoľko, ale poviem také dve základné. Prvá je tá, že samozrejme vždy máte možnosť priamo navštíviť našu platformu School2Go a prihlásiť dieťa. My nerobíme to, že by sme po prihlásení dieťa automaticky priraďovali do vzdelávania. Robíme to, že iste na 100% obratom práve dievčatá, ktoré vidíte na obrazovke, vás kontaktujú ako učiteľa a zabezpečia akúkoľvek ďalšiu komunikáciu a kroky k tomu, aby sa dieťa mohlo začleniť do online výuky alebo toho online doučovania, ktoré Aňa a Janka spomínali.
Druhá cesta je taká, že vyzvete rodiča, teda s najväčšou pravdepodobnosťou vo väčšine prípadov maminu toho dieťaťa, že je tu takáto možnosť, poskytnete jej informácie a ona vlastne následne sa prihlási na našu platformu a takisto, ako som spomenul, úplne rovnaký proces. Dievčatá obratom komunikujú, potom kontaktujú takúto maminu a vykonzultujú si s ňou možnosti, podmienky a tak ďalej, aby vedeli prihlásiť dieťa. Dieťa potom prihlasujeme alebo akceptujeme do vyučovania my sami. Takýmto spôsobom zabezpečíme, že sa nedôjde k nejakej miskomunikácii alebo nejakému zlému zaregistrovaniu alebo zaradeniu toho dieťaťa do ročníka alebo do nejakej študijnej skupiny. Takže je to také, že tá asistencia je ešte stále veľmi osobná a ten prvotný krok je taký, ako som vám spomenul, aj ako učiteľ sám alebo prostredníctvom toho, že dáte informáciu rodičovi toho dieťaťa alebo tých detí, je jednoduché sa zaregistrovať na platforme. Áno, my sa dneska budeme ešte rozprávať s Ninou Zajcev o kurikule, teda o obsahu vzdelávania na Ukrajine. A ešte sa spýtam ale teda dievčat, ako to teda vníma žiak daný, hej? Keď príde do cudzieho štátu, do cudzej krajiny, kde mu je poskytnuté vzdelávanie vlastne vo vlastnom rodnom jazyku. Aké je to pre tie deti, hej? Keď sa spájajú? Mnohí prišli možno sami na Slovensko. Ako to vnímajú deti, žiaci? Súvisí to ešte s ročníkom žiaka, s jeho, ako je starší, tak už všíma viac. Takže zo svojej skúsenosti môžem povedať, že je to trošku ťažšie pre tých starších. Keď je žiak prvý až štvrtý ročník, ešte nevšímajú si tak veľa. Ale stále sa snažíme ich podporovať a máme aj psychologov, ktorým sa môže obrátiť, keď to potrebujú, aj maminy, nielen žiaky. A máme ešte art terapiu, ktorá sa deje jedenkrát do týždňa, tak s tými, ktoré sú v Bratislave, môžeme porozprávať aj osobne. Ja ešte pridám, že samozrejme pre každého žiaka, ktorý ide na Slovensku, samozrejme, ako ste povedali, že slovenčina a ukrajinčina sú podobné jazyky, ale pre dospelého, ja som napríklad prišla na Slovensku 2 roky dozadu, pre mňa slovenčina bola nezrozumiteľný jazyk. A čo ešte môžem povedať pre dieťaťa? Tak samozrejme, že pri nich je dosť dobre mať aspoň nejaký kontakt. Samozrejme, že my sme vzdelávacia platforma, ale najskôr chceli by sme zabezpečiť komunikáciu v rodnom jazyku. A mali sme na jednej z prvých hodinách taký prípad, dosť zabavný, ale pravdivý, že jeden z našich žiakov sa uvidel svoju učiteľku na hodinách. Jeho učiteľka na Ukrajine, prvá hodina, asi to bola angličtina však? Nie, было то teraz типові математика. Математика. Žiak sa pridal k jednej hodine a hovorí, to je môj učiteľka. Učiteľka, to je môj žiak na Ukrajine. Tak čo? Samozrejme, že Ukrajinci to zahraniční. Zahraničie je rodnejšie ako Ukrajinci na Ukrajine, lebo hovoria v jednom jazyku. A čo ešte môže hovoriť, ak to je to vzdelávanie? Učiteľa, ktorí od srdca poskytujú svoj profesionalizmus, tak je pro dieťaťa to je samozrejme veľké šťastie, že majú možnosť tak sa učiť. Ďakujem veľmi pekne, po slovensky rozprávate, musím vás veľmi pochváliť, mne sa to veľmi páči, že ako pekne. A dobre, ja ďakujem veľmi pekne. Možno by som trošku akože premostil do toho kurikula. Nina, ak by si nám mohla trošku predstaviť to ukrajinské vzdelávanie, ako to vlastne vyzerá, ako to funguje a aby sme si vedeli lepšie predstaviť, ako vlastne to funguje online na tých platformách. Okay, I have a little presentation that I will share with you. First, before we get to the curriculum, I will say a few words about the reform that Ukrainian education is going through. Takže pripravila som si pre vás malú prezentáciu a než sa dostaneme k samotnému kurikulu, rada by som vám uviedla reformu, ktorá prebehla na Ukrajine. So we started reforming the Ukrainian system of education in 2018, and the planning started earlier because we inherited the education system from the Soviet Union, then started adding new things to the curriculum, and it became outdated in parts, overwhelming for students, and in many things wasn't relevant anymore.
Takže pôvodný vzdelávací systém sme zdedili ešte zo sovietských čias a ukazoval sa už ako zastaraný a najmä bol preťažujúci práve v oblasti kurikula a tak sa začali plánovať prvé zmeny reformy. So we wanted to get rid of the negative trends and focus on the new things so that the education in Ukraine would become more, first of all, student-centered, relevant in terms of content, and based and built around values and competencies. And the point was to, first of all, make sure that it is equally accessible to all children in Ukraine, and that the financing is spread out equally, and of course that it would enhance the economic development of the country in the future. Snažili sme sa v prvom rade, ako môžete vidieť na prezentácii, zastaviť negatívne trendy a zmeniť systém v smere nastavenia na žiaka, sociálnej rovnosti a predovšetkým, aby bol do budúcna aj ekonomicky prínosný. So the calendar was spread out in time because we intended to allow enough sufficient time for the reform to be implemented and all parts of the system to adjust. The planning started in 2016. Takže postupne sme nabiehali už od roku 2016, aby bol čas aj na nejaké postupné prispôsobovanie systému. And then in 2018, the children who went to school into their first grade, were the first ones to start studying under the new rules in the new Ukrainian school system. A takže prvé deti, ktoré začali už sa vzdelávať podľa nového systému, boli deti, ktoré prichádzali do prvého ročníka v roku 2018. So these children who started school in 2018 will finish school, will graduate in 12 years and will be in school for 12 years now, unlike the previous generations that only stayed in school for 11 years. Prvá zmena už je v tom, že tieto deti ukončia základné vzdelávanie po 12 rokoch, na rozdiel od predchádzajúcej generácie, kedy sa končilo po 11 rokoch. Takže tie, čo začali v 2018, majú od 2018. 12 ročné vzdelávanie. So this year, these children are going to finish their primary school studies in their 4th year and start 5th year. So this year is the year when the secondary school part of the reform is being launched in September. Takže od tohto roka 2022 vlastne prechádzajú z toho primárneho stupňa na sekundárny stupeň vzdelávania. Čo predstavuje teda tú 5. triedu? Yes, and then they will move on to the high school stage in 2027 and they will graduate in 2029, and this will be the first class that will go through the whole system of the new Ukrainian school. Aha, takže v roku 2029 ukončia vlastne už akoby primárny a sekundárny, plný sekundárny stupeň vzdelávania, aj teda vrátanie maturitnej akoby skúšky. So in this new Ukrainian school system, the basic things that are included in it and make it different from the old Ukrainian school are these. The first and most important thing is a motivated teacher. Takže toto je zhruba naša predstava štruktúry novej ukrajinskej školy a na prvom mieste je teda motivovaný učiteľ. As I mentioned, it is student-centered and built around developing the key competences relevant in the 21st century. Je to systém zameraný na žiaka, na študenta a teda na kompetencie pre 21. storočie.
The schools gained a lot of autonomy because there has been in parallel ongoing reform for decentralizing the way the financing goes. And the schools now have a lot more autonomy when it comes to choosing one of a few curriculum suggested by the ministry, choosing the course books for the subjects, and also in choosing which subjects should be paid more attention to, because there is a number of hours that they can, it's up to the school to decide what subjects they should be given to. Takže vďaka aj zmene v systéme financovania školy majú teraz väčšiu autonómiu a môžu si vyberať predovšetkým z niekoľkých možností kurikula. To znamená, základné kurikulum si vyberajú, aj zameranie na predmety, aj to, akú váhu dávajú tým ktorým predmetom. Right, and they also view the process of school education as a partnership between the school and teachers, students and parents. A teda to základné vnímanie predstavuje určité partnerstvo medzi školou, rodičmi, teda a žiakmi, samozrejme, ako jednej komunity. Okay, just one more thing from this picture, the values. There have been chosen a system of values very important to be developed in students throughout their school, and now the new syllabus and the new course books that are being published, they include this component as a must-have. Takže posun nastal aj v prístupe k hodnotám. Môžu si školy okrem toho, že majú možnosť si vyberať aj učebníc. I'm sorry, Nina, could you please repeat about the values? Well, the values are implemented in the syllabus of every subject. And they are supposed to be addressed and taught throughout the whole school life. Áno, takže výchova k hodnotám je súčasťou každého jedného predmetu a vlastne prechádza celým vzdelávacím procesom, že nie je to nejaký časový výsek na to určený. The primary school, the first 4 years of school are primary school, and it is divided into 2 parts, first and second grade, which is considered to be the period of adaptation of students. Takže primárne vzdelávanie je rozdelené na 2 etapy, teda na prvú, druhú triedu, a ktorá je zameraná predovšetkým na adaptáciu žiakov. And fourth, yes, they get more academic. Kde už sa teda prechádza na viac akademický prístup k vzdelávaniu. You can see some photos here, and these photos are from actual schools. Part of this reform of primary school was aimed at creating new environment for students. Takže súčasťou je aj snaha zmeniť prostredie, v ktorom sa deti vzdelávajú. Tu na fotografiách môžete vidieť reálne prostredie zo škôl na prvom stupni vzdelávania. The ministry, the government in general, directly finances the renovation and refurbishment of classrooms. A to je priamo teda financované ministerstvom, to pretvorenie toho prostredia. So some of the elements that must be included are multimedia equipment. Súčasťou je teda multimediálna technika. The so-called modular desks that can be grouped and regrouped around the classroom depending on the kind of classroom management used for pair work and group work. Samozrejmosťou sú tieto modulárne lavice, ako máte možnosť vidieť, ktoré sa dajú prispôsobovať na individuálnu, ale aj skupinovú prácu.
And another new element for all Ukrainian primary schools was the compulsory organizing of a so-called corner for relaxing, or a reading corner, where children could play, read, and even have some classes not at their desks, but on the floor or in comfortable armchairs or sofas. A novou súčasťou, ale v tomto ponímaní už akoby povinnou v rámci toho prostredia triedy je aj ten taký oddychový kútik, ktorý ale neslúži výhradne iba na oddych, ale môže tam prebiehať aj čas výuky, môžu si tam deti čítať, môžu sa tam ale aj zahrať a podobne. Right. So now if we look at a typical curriculum recommended by the ministry for the first 2 years of school, on the left you can see the list of subjects in Slovak, and in the right-hand part you can see the number of hours. And here, if we compare to the Slovak system, there is a slight difference, because in Slovak system, as far as I could see on your ministry's website, the maximum number of hours per week is 20, whereas in Ukrainian schools it is 23 and 25 accordingly in the second year of school, so they have one more lesson per day. Áno, tu môžete vidieť porovnanie teda rámcového učebného plánu pre prvé 2 ročníky. Naľavo máte možnosť vidieť preklad tých jednotlivých predmetov v slovenčine a teda príslušný počet hodín pre prvý a pre druhý ročník. Je tam malý rozdiel oproti slovenskému rámcovému učebnému plánu, kde teda do týždňa majú prvá, druhá trieda 20 hodín a tu majú deti 23, respektíve až 25 hodín, takže v druhom ročníku už o hodinu denne viac. And maybe another difference is that English is taught from the very first year of school. A angličtina sa učí od prvého ročníka. And then in the third and fourth year, many schools start also introducing the second foreign language, and you can see that the number of hours also gradually increases. A teda v 3., 4. triede postupne narastá počet hodín a už od 3. ročníka sa začína učiť aj druhý cudzí jazyk. If you look at the subjects, you will see that they are not different here from the Slovak curriculum, except for probably the second foreign language and, of course, Ukrainian and not Slovak. But all the other are very similar. At the level of primary school, I think except for foreign languages and mathematics, there aren't many differences in content either. Takže vlastne, pokiaľ to porovnáme so slovenským učebným plánom, tak nie sú tam nejaké významné rozdiely, okrem teda toho druhého cudzieho jazyka a vlastne ani po obsahovej stránke sa na úrovni primárneho vzdelávania veľmi tento kurikulum nelíši. I know that there was a question, some of you asked about how English is taught in primary school in Ukraine. What I can share with you is this is a sample of recommended course books by the ministry, because ministry closely cooperates with Cambridge University Press. And in fact, Cambridge University Press took part in changing and putting together the new curriculum for English language. Viacerí z vás už sa vopred pýtali na výučbu angličtiny špeciálne, takže Ukrajinské ministerstvo úzko spolupracuje s Cambridge University Press a toto sú učebnice, ktoré máte možnosť tu vidieť, ktoré sa využívajú pri výučbe anglického jazyka. And you can see here that in the first part, in the first 4 years, there are 3 different kinds of course books recommended for all types of schools. But any school can choose either one of these 3 by the Cambridge University Press.
A vidíte, že už teda na úrovni toho primárneho vzdelávania je tu 4 rôznych učebníc, z ktorých si školy môžu vybrať a sú to ale učebnice Cambridge University Press. And if they choose Cambridge books, then they are paid for by the government. So students get these books as part of the package with all the other course books. A ak teda si vyberú takto, ak si vyberú niektorú z tých 3, ktoré sú z Cambridge University Press, tak tie sú platené vrátane aj teda nejakých pracovných zošitov, alebo je tam tá 4. možnosť odlišnej učebnice. Now, in lower secondary and upper secondary schools, there is a difference between gymnasiums or lyceums or specialized schools and just regular secondary schools, because there they will have a different number of hours of English per week, and that's why regular schools are recommended to use these course books here, and those that are specialized and have at least 5 or 6 hours of English a week, they are recommended to use the books in the top 2 rows. Takže na úrovni nižšieho stredného a stredného vzdelávania už je tam rozdiel v tom, že vlastne záleží od toho, či sa žiak vzdeláva v gymnáziách, alebo teda tomu, čo oni hovoria špecializované, teda nejaké odborné školy, alebo či pokračujú na úrovni nižšieho stredného vzdelávania v rámci toho všeobecného prúdu, ako máme u nás na základných školách, a tam sa potom to odporúčanie pre využívanie učebníc líši. Pre gymnázia a odborné školy sa odporúčajú tie učebnice, ktoré vidíte v prvých 2 radoch, a pre nižšie stredné vzdelávanie v rámci základnej školy sa odporúča ten 3. riadok. But I have to say that any school has the freedom to choose any other course book by Oxford University Press, Pearson, Macmillan, or any other publishing house. In this case, it has to be in line with the levels set out by the curriculum, but will be paid for by parents. Samozrejme, že je možnosť využívať aj iné typy učebníc, ktoré zodpovedajú teda danému stupňu vzdelávania, ale tam už si to musia hradiť rodičia. As for the levels, the curriculum is in line with the Common European Framework of Reference as far as foreign languages go. So you can see here that by the end of the 2nd year of school, all students should be capable of successfully passing the Young Learners exam at the level of starters, which is A1-1. A teda na všetkých úrovniach platí, že kopírujú teda európsky rámec pre výučbu jazykov, a že teda na tej prvej úrovni je to tá úroveň toho začiatočníka, úroveň A1-1. And then by the end of the 4th year, they should be able of successfully passing the movers exam, which places them at A2 level. A teda pri ukončovaní 4. ročníka by mali už dosahovať úroveň A2. Well, and those of you who teach English or are familiar with the Common European Framework will see that then goes the Flyers exam, key for schools, and preliminary exam, and the final goal is that any student will attain the B1, B2 level of English in any school and C1 level at a specialized school. A teda zámerom je, že postupne na konci vzdelávania by každý žiak mal dosiahnuť úroveň B1, B2, ale pokiaľ študuje na odbornej škole, tak by to mala byť úroveň C1, C2, right? C1, just C1. C1. Aha, tak by to mala byť už úroveň C1.
Mhm. Okay, well, that's it with the English. Now let's take another look at something else. So as we move on to the lower secondary school, years 5 to 9, again here there is a common curriculum which sets out levels and streams, but each school develops its own curriculum for years 5 to 9 according to our reformed principles now. Áno, takže existujú varianty učebných osnov, ale školy majú možnosť si vytvárať akoby vlastnú skladbu v rámci teda tvorby učebných osnov. So if we take a look at the list of subjects, you will see that, of course, there is some Ukrainian language, 2 foreign languages, maths, and then a number of integrated courses. And this is the part in which schools have the autonomy because they can choose which to focus on more, including everyone, but the focus can shift. Takže teda pokiaľ hovoríme o tom nižšom strednom stupni vzdelávania, tak tu máte možnosť vidieť tie predmety, ktoré sú povinné, to znamená jazyky, matematika, a v rámci tých integrovaných kurzov majú školy možnosť zamerať sa, môžu vyučovať všetky alebo sa zamerať na niektoré. Now, the numbers you see in brackets, as for example here, 10, 8, 13. 10 is the recommended number of hours per week. 8 is the minimum. 13 is the maximum. A v zátvorke máte možnosť vidieť odporúčaný počet hodín do týždňa, minimálny a maximálny počet hodín. So schools that choose to focus on sciences and maths will of course go for the maximum number of hours when it comes to maths and sciences, but will have the minimum number of hours in Ukrainian. Takže napríklad školy, ktoré sa chcú zamerať na prírodné vedy, matematiku, tak si budú vyberať v týchto oblastiach tie maximálne počty hodín a naopak napríklad v ukrajinskom jazyku a literatúre ten minimálny počet hodín 8 hodín do týždňa. Yeah. Okay, so which subjects are different from the Slovak curriculum? Not many. The Ukrainian language and literature and the history of Ukraine. Tá základná odlišnosť teda nie je výrazná a vlastne predmety, ktoré nie sú v slovenskom kurikule, sú ukrajinský jazyk a literatúra, samozrejme, a dejiny Ukrajiny. However, when it comes to sciences or mathematics, the difference is with every year, the difference is in the number of hours per week and thus the topics that are covered. For example, starting in the 5th year of school in the Slovak school system, the maximum number of hours for students in their 5th year is still 24 or 25. Whereas in Ukraine, starting in the 5th year, the maximum number of hours is 30 or 32, and starting in the 6th year, it's already 35. So it's 7 lessons a day, every day of the week, starting in the 6th year. Takže ten veľký rozdiel je práve pri tom prechode na druhý stupeň v tom, že už počínajúc s 5. ročníkom ten počet hodín do týždňa sa výrazne narastá, výrazne sa teda líši, zatiaľ čo u nás ešte počet hodín v týždni je tých 26 hodín. Na Ukrajine už je to 32, you said? Yes, 32. Takže začína na 30-32 hodinách a už v 6. ročníku je to in 6th. Sorry? 35. 35. Takže už 35 hodín majú v 6. ročníku do týždňa. A môžu ale samozrejme tam stále využívať tú profiláciu, že koľko hodín na ktorý predmet.
And in subjects, of course, when you start comparing the topics, because there are more hours allowed in each year, they kind of get ahead. And if you look at the curriculum of chemistry, for example, the topics that Ukrainian students cover in their 8th year of school will be the topics that the Slovak students will only get to in the second term of the 9th year of school. A týmto sa práve stáva to, že sú častokrát žiaci z Ukrajiny v tom obsahu prebratého učiva popredu, práve preto, že majú tých hodín do týždňa viacej. A tak napríklad, keď sa pozrieme na chémiu, tak to, čo sa žiaci učia na Ukrajine v 8. ročníku, naši žiaci sa učia až v druhom polroku 9. ročníka napríklad. But that varies from subject to subject. Ale sú v tom samozrejme rozdiely medzi predmetmi. Well, how can we now, for those students who are in Slovakia, how can we compensate for the subjects that are not taught in Slovak schools at all, which is Ukrainian history of Ukraine? It can be done through the use of various online platforms. Takže otázka teraz je, že akým spôsobom vieme kompenzovať v prvom rade tie predmety, ktoré teda na Slovensku sa deti z Ukrajiny učiť nemôžu, a to sú práve tieto možnosti online platformiem. So here are the platforms that are run by the government, by the Ministry of Education of Ukraine, and they have interactive content that students have free access to at any time of day. So this is something they can use after school when they attend Slovak schools in the morning, and then in the afternoon they can go online and have access to these classes. Takže tieto platformy, ktoré tu máte možnosť vidieť, to sú platformy podporované ministerstvom školstva ukrajinským a teda majú interaktívnu podobu. To znamená, že deti k nim majú prístup kedykoľvek v priebehu dňa a aj teda v rámci toho, ak sa vzdelávajú na slovenskej škole, majú možnosť potom popoludní využiť tieto platformy. Moreover, very many private schools in Ukraine and both online and offline have granted now free access for any Ukrainian student to their online materials and their online classes. A okrem toho aj mnoho komerčných spoločností ukrajinských teraz sprístupnilo pre ukrajinské deti teda bezplatne svoje platformy, kde môžu využívať priamo online, ale aj offline prístup a rôzne materiály. And all kinds of course books, no matter which of the curriculum the school that the student comes from uses, they are available for free, both for students and teachers online in PDF format, can be used online or downloaded on any device. A samozrejme aj materiály ministerstva bez ohľadu na to, že ktoré kurikulum pôvodne teda škola využívala, sú dostupné a dajú sa sťahovať či už v PDF formáte alebo využívať online. So sometimes for Slovak teachers, for you, it can also be a way to see where the students stand if you find a corresponding course book in your subject for the year that the student is in, and you can take a look online and see what topics they covered or what they were in the process of studying. Takže tieto sú prístupné napríklad aj pre vás ako slovenských učiteľov a máte možnosť si aj sami porovnať, keď si vezmete konkrétny ročník, konkrétny predmet, že asi čo môže mať žiak už vlastne prebraté. Well, and the last part, a few words about assessment. In primary school, students are not graded, they are assessed verbally. Takže ešte pár slov k hodnoteniu. Na primárnom stupni vzdelávania, teda na prvom stupni, deti nie sú známkované, ale sú hodnotené čisto slovne.
You can see here an example of a sort of certificate of achievements in primary school. And there is a translation of a couple of statements from here, examples into Slovak. And in the right-hand column, the teacher just puts a mark whether it has already been completely formed, this particular skill or competency, or still in the process of formation. Tu máte možnosť vidieť nejakú obdobu vysvedčenia na prvom stupni, ako vyzerá to v tej slovnej podobe. Dole sú ukážky teda prekladov, popisov, pričom ten pravý stĺpec je priestor pre učiteľa, aby zaznačil, či danú oblasť má dieťa plne zvládnutú, alebo ešte je to niečo, na čom pracuje. In, of course, secondary school, we use a grading system from 1 to 12, 1 being the lowest and 12 being the highest. Na druhom stupni sa už používa určitý systém známkovania, ktorý má 12 stupňov, a pričom teda jednotka je najnižší stupeň a 12 najvyšší. Now, on the website of the Ministry of Education, there is a table which can help you convert the grades from Ukrainian system into the Slovak system if you need to, ever at all. But we'll see how it works. Another thing I wanted to say is what Ukrainian schools expect from, let's say, schools abroad at the end of the school year. Takže na stránkach Ukrajinského ministerstva školstva máte dostupnú tabuľku, ktorá nejakým spôsobom transferuje ukrajinské známky do slovenských, ale druhá vec je, že akú predstavu majú asi ukrajinské školy o tom, čo by mali žiaci na konci školského roka mať zvládnuté. Well, according to the Ministry of Education and their latest decisions and regulations, all Ukrainian students will be assessed and will get their certificates at the end of the year in their home schools. And over this period of time from February and until the end of the year, it doesn't matter where the students study. Takže rozhodnutie ministerstva školstva ukrajinského je také, že každé dieťa, každý žiak má byť na konci školského roka nejakým spôsobom ohodnotený na jeho domácej ukrajinskej škole bez ohľadu na to, aký čas a v ktorej krajine teda počnú s februárom až do konca školského roka, že na ktorej škole strávil. If it is possible to be given some kind of a reference by an online school, such as School2Go, or by a Slovak school stating the number of a list of subjects and any kind of grades, or be it verbally or in terms of numbers or characteristics by a teacher, all of those references will be taken into account by Ukrainian schools. Ukrajinské školy ale budú brať do úvahy akúkoľvek formu hodnotenia, ktoré slovenské školy poskytnú, alebo aj napríklad platforma School2Go. To znamená, bez ohľadu na to, či budú mať podobu slovného hodnotenia, nejakého popisu žiaka, alebo aj známkovú, všetko bude braté do úvahy. Yes, they will take it into account, and the students can be assessed at the end of the year based on their first term results, their continuous assessment, and any kind of references they can supply over this 2-3 months period of time at the end of the year. A potom školy teda môžu pri hodnotení žiakov, tie ukrajinské školy môžu brať do úvahy tak ich hodnotenie z prvého polroka, nejaké priebežné výsledky hodnotenia, ako aj práve tieto akékoľvek referencie od slovenských škôl, ktoré dostanú.
So it is really flexible, and again, it's very student and families oriented and friendly. So if in Slovak schools, in your schools where children are today, you will find a possibility to give families any kind of reference, they will appreciate it and will share it with their home schools if they are in touch with them. Takže je to nastavené skutočne veľmi flexibilne. Tie možnosti sú otvorené a nastavené tak, aby boli priateľské voči rodičom, voči deťom a školy skutočne privítajú akúkoľvek spätnú väzbu, ktoré teda dostanú zo slovenských škôl. So we really appreciate the effort you make to adapt and integrate Ukrainian children into your schools. It's not easy. So thank you very much, and I would be happy to answer any questions if there are any more questions. Takže na záver sme skutočne veľmi vďační za všetko vaše úsilie a vašu podporu, ktorú vkladáte do adaptácie ukrajinských detí do slovenských škôl a do slovenského prostredia. A teraz samozrejme bude aj priestor pre vaše konkrétne otázky, ktoré Nina veľmi rada zodpovie. Nina, ďakujem veľmi pekne za všetky informácie, ktoré si nám poskytla aj o kurikule. Ja som mal pre teba pripravené rôzne otázky. I had a lot of questions, but you answer everything. A možno sa len spýtam k tomu hodnoteniu. Keď Nina rozprávala o tom, že ako to majú nastavené, teda na tom prvom stupni je to slovné hodnotenie a na tom druhom sa už teda píšu tie známky od 1 po 12. Pán Tesár, ako to máte vy nastavené vo vašom School to Go? Ako hodnotíte cez tieto online platformy? Ak dovolíte, Peter, ja to trošku posuniem na Janku, lebo Janka je špecialistka na komunitu učiteľov, takže nech sa páči, Janka. Janka, prepáč. Pokračujeme s tým, ako povedala Nina, takže s tým programom, ako to radí aj ukrajinská škola. Takže máme známkovanie od 5. ročníka. Ale pre tie 1. a 4. ročník známkujeme ako slovesno. A všetko to robíme presne tak, ako povedala Nina. But I have to say that in Ukraine, in private schools, since they have this autonomy, some schools choose to grade their students starting in the second term of their first year and then all the way through primary school. Takže Nina len doplní, že aj na Ukrajine napríklad súkromné školy, keďže majú tú autonómiu, aby sa rozhodli sami, využívajú aj klasifikáciu, a to už počnúc druhým polrokom 1. ročníka. Majú túto možnosť. Dobre, ďakujem. Ja by som možno, keďže je to online diskusia, dal priestor na otázky našich účastníkov. Takže ak máte akúkoľvek otázočku, nech sa páči. Áno, ďakujem. Tak zatiaľ čo kolegovia prihlásení si premysleli otázky, tak ja by som mal otázku, poviem asi po slovensky a potom po anglicky. Teda idem sa pýtať na ten rozsah tých hodín, hlavne v tom 5. ročníku. Tam Nina spomenula úplne neuveriteľné číslo, že 30 a viac hodín týždenne. Tak teda či je to teda povinná hranica, alebo sa dá aj menej. So Nina, you mentioned the 30 hours weekly since the 5th grade, and that's a huge number. Yes, it is. Of lessons. So is this number, is it mandatory? Or can schools go lower? As of today, it is mandatory, and it is 6 lessons a day, and it is huge. It is big, and we are aware of that at school. And I can tell you that for many teachers, and for me as a teacher and as a principal, it gives me heartache. To see children having 6 hours of classes every day in their 5th year. But many parents are so enthusiastic about their children having more classes that they actually not only approve, but require and demand that there should be more lessons.
Tak ak môžem, tak preložím, že Nina hovorí, že vlastne skutočne ten počet hodín je vysoký a ona sama zo svojej odbornosti ako riaditeľka školy nie je s tým celkom stotožnená, ale pokiaľ môže hovoriť zo svojej praxe, tak mnohí rodičia naopak sú s týmto stavom spokojní a častokrát požadujú aj ešte zvýšené počty hodín, napriek tomu, že skutočne je to pre deti už teda od toho 5. ročníka veľmi zaťažujúce. Well, if you look, this is the yearly plan that everyone is familiar with, yes. And here you can see that students in Slovakia recommended to have 30-hour weeks. But this is like the maximum number of hours in their 7th, 8th, and 9th grades only. And in our schools, starting in the 6th year, they have 35 hours a week. And then in their 8th and 9th year, they have 36-hour weeks. Áno, takže tu na preporovnanie ešte raz môžete vidieť, že už u nás je to maximum tých 30 hodín v 7., 8., 9. ročníku, ale na Ukrajine je to už v 8., 9. ročníku až 36 hodín týždenne. Ďakujem, thank you, Nina. Ďakujem pekne, Nina, za odpoveď. A pán Slavomír Takáš, nech sa páči. Dobrý deň, ja mám takú otázku, že či by nebolo podľa vás lepšie, keby tie ukrajinské deti v takých aspoň veľkých mestách, ako je Bratislava, že by sa spojili a mali by vlastné triedy, lebo keď je v jednej triede 1-2 deti, tak ukrajinské, tak to je dosť problém a príde mi také dosť neefektívne potom riešiť pre nich špeciálne pre to jedno dieťa nejakého ďalšieho učiteľa a tak ďalej, keď v Bratislave tu stovky tých detí, oni by mohli mať niekoľko škôl aj čisto, takže toto je moja otázka. Nina, so the question is whether you would consider it more appropriate, at least like in cities like Bratislava, where there are really many children from Ukraine, to kind of have gathered classes, especially for Ukrainian kids. Wouldn't it be more efficient this way, the education? Well, it's a decision which is up to the ministry, of course, but it depends. If we were to see this as a temporary solution, if everyone was sure that this would only last these 2 months and in May it will be all over, of course, it would be the best way. But if we consider the possibility that these children would have to stay on in Slovakia in the next school year, then no, they should be now adapting, learning the language and using this time to psychologically heal and not have to probably work so hard academically, but be in touch with their peers here in Slovakia, and then their integration in September will go much more smoothly. Je to samozrejme otázka skôr na ministerstvo školstva a organizáciu výučby, ale je veľký rozdiel v tom, že či hovoríme o nejakej dočasnej záležitosti a je to otázka 2 mesiacov toho, čo sa deti z Ukrajiny vzdelávajú na našich školách, alebo to bude aj otázka do ďalšieho školského roka. V tom prípade by to rozhodne nebolo vhodné, keďže deti majú teraz možnosť a priestor nejakým spôsobom aj sa
psychicky dať do poriadku a tú adaptáciu riešiť v rámci nejakej rovesníckej skupiny aj slovenských detí, aby potom prípadne od septembra mohli nastúpiť už na vzdelávanie a viac sa zamerať aj na tú akademickú stránku, ktorá možno teraz práve sa rieši viacej táto socializačná stránka, ale pôjde im potom tá integrácia prípadne od septembra oveľa ľahšie. I think that for some children it doesn't work. That some children have no problem to integrate, according to my experience, but some are very introverted, and this language barriers are too big for them. So I think that we should also distinguish between children, and I think that it would be better if there is some place which is organized by Ministry of Education, and so I wanted to know whether what is your opinion for this, and if it would be better, then maybe we should suggest it to Ministry. I agree that some children are introverted, and I have a daughter, and she tried, we enrolled her in Slovak school here, and she doesn't speak Slovak, but she could communicate in English and German, and she made friends. But still, it didn't work out for her, and she stopped going to school and went back to online education. But she's a teenager, she's 16. And of course, in a perfect world, parents who know their children and get feedback from them should have a choice to place their child in a Slovak classroom, or if that doesn't work, have a Ukrainian alternative. But it takes time to organize. As of today, there is one alternative Ukrainian school called Ukrainian School in Bratislava, which provides offline education for children on the premises of the Cambridge school here in Bratislava, but only in the afternoons. So after the Cambridge school classes are out, Ukrainian kids are in, and they are taught by Ukrainian teachers in Ukrainian. But their capacity is very limited. And I don't know of any other Ukrainian options as of today. So I think it takes time. Maybe the ministry will come up with a plan to have two options. But it is what it is today, and I think it's difficult to very quickly react and manage this crisis because of the capacities. Ak môžem, tak by som to len stručne preložila Nininu odpoveď. Samozrejme, že pre niektoré deti, predovšetkým možno také introvertované alebo ktoré si ťažšie vedia poradiť s tou jazykovou bariérou, to môže byť náročné. Ona sama má skúsenosť so svojou dcerou, ktorá napriek tomu, že je teda tínedžerka a že sa začala chodiť do slovenskej školy, rozprávala sa s rovesníkmi anglicky, nemecky, tak neskôr zistila, že predsa len to je pre ňu príliš náročné a naďalej chodí už len teda do online, na online ukrajinské vzdelávanie.
V ideálnom svete by bolo, teda pokiaľ by boli úplne ideálne možnosti, by bolo najlepšie samozrejme, pokiaľ by existovala možnosť pre rodiča, prípadne pre dieťa sa rozhodnúť, hej, že či zvláda ten integrovaný spôsob vzdelávania alebo potrebuje dlhší čas na adaptáciu a malo by možnosť mať vzdelávať sa v inom systéme. Otázka je, že či takéto možno, keďže nemáme tie ideálne podmienky, stále sa aj celý systém adaptuje na prítomnosť ukrajinských detí v našich školách. Otázka je, či taká možnosť bude niekedy do budúcna od toho septembra, ale to je všetko ešte otázka budúcnosti. Ja by som si rád tiež zobral slovo na túto tému. Pán Takáč, veľmi dobrá otázka. Celkovo aj v tých odborných kruhoch v rámci celého sveta nie je tam úplne ako keby jednoznačne tá odpoveď naklonená na jednu stranu alebo na druhú. Či by to malo byť teda, či by vôbec v hociakom prípade žiakov rozprávajúcich iným jazykom, ako je jazyk tej školy alebo jazyk tej krajiny, či by mali byť spolu v jednej triede, alebo by mali byť takto rozdelený. Tak ako Nina povedala, tu je veľmi dôležitý faktor toho, že ako dlho tam v tej škole tí žiaci budú. A na tú adaptáciu a integráciu je naozaj vhodnejšie v tomto, ako za štátny pedagogický ústav vyhodnotil, je lepšie, keď to dieťa bude v prostredí tých pôvodných študentov. A teraz budem citovať. Samozrejme, že tá realizácia potom je na bremenách tej školy, na ramenách. To bremeno je na ramenách tej školy a tých učiteľov v tej škole. Ja len teraz prečítam úsek, ja som hodil do chatu link na metodické odporúčanie, ktoré vydal štátny pedagogický ústav. Na strane 5 je sekcia odporúčania na zaradenie žiaka do ročníka. Tuto prečítam len v krátkosti 2 body, a to je teda, že vybrať vhodnú triedu s prihliadnutím na celkový počet žiakov v triede a počet cudzincov. A v škole s menším počtom detí cudzincov odporúčame nekumulovať v jednej triede vyšší počet detí cudzincov. Hej? Čiže vyslovene v tomto odporúčaní je odporúčanie priamo, že nekumulujte tých cudzincov v jednej triede. Maximálne 3-4 žiaci v triede. A v prípade, že vaša škola má vyšší počet tých detí cudzincov, tak potom nekumulovať podľa možností, teda viac ako polovicu detí cudzincov. To je jedna časť. Druhá dôležitá časť, na to, čo ste vy reagovali, ten argument, čo ste spomenuli, že to dieťa môže byť introvertné, alebo môže mať nejaké také prejavy, ktoré sa tak môžu javiť, tak tu vás odreferujem na stranu 6, je bod 6, rešpektovať obdobie ticha. Žiaci často prichádzajú tzv. Obdobím ticha, ktoré môže trvať 3 až 6 mesiacov. Hej? Vzhľadom aj na tie okolnosti životné, ktorými tí žiaci prešli, tak to obdobie ticha aj v kontexte toho, že sú v novom prostredí, v novej krajine, kde sa prakticky nevedia dohovoriť, tak to obdobie ticha môže naozaj trvať veľmi dlhú dobu. Preto je relevantné, preto aj možno aj dobrá stratégia v tomto momente naozaj ísť tou cestou adaptácia a integrácie, kdežto sú aj také školy na Slovensku, ktoré tie triedy naozaj zorganizovali. Hej, aj v Bratislave sú niektoré školy, ktoré majú samostatnú triedu, kde sú len ukrajinské deti. Hej. A v tomto prípade sa naozaj môže stať, že k tej integrácii, že to bude kontraproduktívne v rámci tej adaptácie alebo integrácie. Čiže za mňa len toľko materiály máte v čete. Ďakujem, Matej, aj za link na materiály. Pán Slavomír, nech sa páči. Ja by som sa ešte spýtať, že je aj aspoň nejaké pomocky na učenie slovenčiny, lebo v tomto, tam sa síce povie, aj v tých materiáloch sa píše v tom bode 11, že podporovať používanie materinského jazyka. To je problém, že
akože práca so slovníkom, že ja som videl niekde, ministerstvo tam dalo akože slovník ukrajinsko-slovenskom, to je také dosť naivné, neviem si predstaviť, že niekto bude hľadať, je tam iba pár slov, akože to je nepoužiteľné a učiteľ toto má dosť problém, keď sa niekto spýta, že aj keď mu dám ukrajinskú učebnicu a on tam má nejakú otázku, tak ako je dosť problém čokoľvek komunikovať, keď neviem ten jazyk a akože v týchto praktických veciach, že aspoň na prekonanie tej bariéry, ja čo som videl ten slovník, to je proste nič. Aspoň nejakú učebnicu slovenčiny, keby dostali alebo niečo takéto, že ako keď ich chceme povedzme naučiť ten jazyk, tak k tomuto nejakú podporu by možno mohlo byť vhodné. Dobre, tu odpoveď. Opäť teda asi ja to skrátka zhrniem. Dve diskusie dozadu, keď sa pozrite, môžem to opäť hodiť do chatu, sme mali práve takto diskusiu na tému komunikácie, kde sme vlastne mali okrem iných hostí aj našu kolegyňu Janku Píšov zo štátneho pedagogického ústavu, ktorá má práve na starosti aj tému slovenčiny ako druhého jazyka. A v súčasnosti je napríklad niekoľko publikácií, ktoré slúžia presne na vzdelávanie slovenčiny ako cudzieho jazyka a niektoré z nich sú aj posúdené a schválené štátnym pedagogickým ústavom. A zároveň, ak sa nemýlim, niekde na internete v tom virtuálnom prostredí na stránke ministerstva školstva sú aj odporúčania, čo sa týka priamo, že keď sa nebavíme len o výučbe toho slovenského jazyka, ale aj o komunikácii, tak rôzne nejaké online pomôcky, ako napríklad Google Translate má takú funkciu, že vlastne v reálnom čase prekladá z jedného jazyka do druhého. Môžem vám to pohľadať prípadne. A možno, ak by ste mohli, pán Slavomír, konkretizovať nejaký ročník alebo aspoň stupeň, lebo viem, že pre prvý stupeň sa robilo akože veľa takých rôznych kartičiek, ktoré na jednej strane je obrázok, na druhej strane je význam slova. No lebo ako ja čo som si pozeral, neviem, či to niečo pribudlo, že na tej stránke ministerstva, to je tá ukrajina.minedu.sk, tak tam som nevidel, že nejaké také odporúčania, nejaké konkrétnej učebnice alebo takých materiálov na učenie slovenčiny, že povedzme tá základná škola, ten nejaký druhý stupeň. Ako moja skúsenosť je taká, že na tom prvom stupni tie deti, aspoň u nás, že ten jazyk sa pomerne ľahko učia, že sú také flexibilné, ale už na tom druhom stupni tam to býva ťažko, nejakí šiestaci, čo máme, tak že už od toho 4. nejaký 5. ročník už ťažšie sa, už tako to vidím, ešte ťažšie aspoň u nás, že tú slovenčinu ťažšie sa učia a ešte ani anglicky nevedia dobre a potom je to naozaj problém s nimi komunikovať. A toto akože vnímam, že to, čo sa aj spomínal, že nejaké to obdobie ticha, že môže byť, ale tak niektorý, to je individuálna záležitosť tej povahy, že niekto to má celý život také, že obdobie, takže neviem veľmi, mne to také prípadá, že také deti, čo sa nechytajú veľmi, že oni z tej hodiny potom veľa nemajú, keď tomu nerozumejú. Aj pre tých učiteľov je to problém, že čokoľvek nejako komunikovať, keď nevedia ten jazyk. Ako ten Google Translate, ten síce človek použije, ale aj tie preklady sú tam také všelijaké krkolomné. A akože v tomto mne to napadlo, že by mi prišlo také logickejšie, keď je tu toľko tých detí, že by sa to nejako zorganizovalo, že aby mali povedzme aj podporu nejakých ľudí, čo vedia ten jazyk a že vedia povedzme aj s tým učením slovenčiny, že keby sa to nejako nejakí odborníci na to, že učiť slovenčinu Ukrajincov a mať nejaké materiály k tomuto, lebo toto som nejako nenašiel, že nejaké také učebnice na toto. Takže to ma zaujímalo. Že... Viete čo, pán Takáč, my sme mali naozaj, ako Matej hovoril, na tej prvej našej online diskusii hosti z... Ja vám to presne poviem, mali sme tam hosti z Studia akademika Slováka a to bolo vlastne pani Janka Pekarovičová a Eva Španová a ona vlastne robila aj pracovný zošit, myslím, že sa to volá Krížom krážom, dá sa to zohnať aj v Martinuse a to je vlastne taká metodická príručka pre lepšie pochopenie teda ukrajinčiny.
cudzieho jazyka. And there is one more thing. There is a Slovak company producing teaching materials, specifically teaching aids, specifically cards, language cards. And I will now try to show you. They are currently working, because they asked me to help them editing. They are currently working on cards like these, but for Slovak Ukrainian. And so they are hoping to have them published in the next couple of months and make them available for primary schools and language schools. But again, there is a huge demand now. There is a need. They have jumped in trying to cater for this demand, but it takes a little bit of time. But they are in the works. So you can expect some teaching aids for Slovak Ukrainian to appear I think by the end of spring and early summer as well. Takže Nina dáva do pozornosti aj túto spoločnosť, ktorá vypracováva rôzne učebné pomôcky a Nina s nimi práve teraz spolupracuje na príprave podobných kartičiek, ako máte možnosť vidieť na obrazovke, len teda v ukrajinskej verzii, teda obrázkové kartičky so slovíčkami, ktoré by mali byť k dispozícii na konci jary, začiatkom letného obdobia. Dúfajme. Pán Zagáš, stále sa hlásite, ešte máte nejakú otázočku? Nech sa páči. Ja len akože mne, že možno keď sú nejaké také typy, že keď máte že na nejakú takú web stránku to dať, lebo človek nevie tieto všetky diskusie, jaké boli. Takže toto možno, keď spomínate, že niečo bolo, tak keď som to nevie, že možno na takých stránkach toto by mi tak napadlo takú radu dať, že aby to tí ľudia mali nejak pokope už tie skúsenosti s tým a nejaké takéto triky, typy, ako nie, možno podľa mňa, čo by som privítal okrem takých kartičiek, že nejaké aplikácie, ale neviem, či sú, nesledoval som to nejaké Duolingo alebo takéto, čo existujú na učenie, také ideálne aj bezplatné, keď sú také free. Lebo povedzme, čo ste ukázali, tam boli dosť vysoké ceny, takže neviem, či by si to kupovali ľudia na tie kartičky, ale možno takéto niečo by som poradil, že keď je prehľad, tak to aj dať takto na takéto stránky nejak. Ďakujem za spätnú vďaku. Ďakujem. Ja by som teda, možno ešte vám hodím jeden link, a to je vlastne štátny pedagogický ústav má priamo na stránke, má sekciu vzdelávanie detí cudzincov a tam nájdete presne okrem priamo materiálov, ktoré boli vypracované ŠPU. Nájdete tam rôzne informácie aj o kurzoch jazyka, o adaptácii, ale takisto aj externé zdroje, kde môžete nájsť rôzne pomôcky. A ja by som teda, neviem, či sa ideš dostať k tej otázke pani Slavky, ale tiež mám takú nadväzujúcu k tomu. Nech sa páči, kľudne. Dobre, tak. Dobre, teda pani Slávka sa pýta, to bude asi teda na Ninu, že od koľkých rokov je povinná školská dochádzka na Ukrajine a či je možné, aby súrodenci s 1,5 ročným vekovým rozdielom chodili do jedného ročníka. So, what is the minimal age for the mandatory school attendance, and whether it's possible for two siblings 1.5 year apart to be attending the same grade? Yes, it is possible. The minimum age is 6. But sometimes, let's say if a child is supposed to turn 6 in September or October, parents make a lot of effort to make sure he or she starts school this year. When they are 5 years, 10 months old. And
In this case, it's up to the school. Usually, we would have an interview with the child and the parents, and the primary school teacher and the school psychologist would interview the child and the parents. And if they both agree that the child is ready to start school, the school can admit this child as well. On the other hand, some parents may decide that it's too early for their child. And let's say if a child is born in May or June and is 6, they decide, okay, we have 1 more year to wait, maybe. We are not ready for school yet. And then the child may start school at 7 years and 2 months old. So sometimes it is possible. It's not something that often happens. It would be rare, but yes, it is possible. Takže ak môžem stručne, tak jednoduchá odpoveď je áno, nestáva sa to často, ale môže sa to prihodiť. Predovšetkým kvôli tomu, že rodičia sa môžu rozhodnúť a je na škole, aby zvážila prijatie dieťaťa, ktoré napríklad je narodené a dosiahne 6. rok veku, kedy začína povinná školská dochádzka. Ak sa dieťa narodil, dáme tomu v septembri, októbri a rodičia ho chcú zapísať do školy, je na škole, aby rozhodla o jeho prijatí. Obyčajne sa tak deje po nejakom osobnom stretnutí a zvážení teda školskej pripravenosti za účasti školského psychológa a podobne. A naopak môže sa stať aj situácia, kedy rodičia dieťaťa, ktoré sa napríklad narodilo v máji, v júni, sa rozhodnú, že ešte nie je pripravené a napriek tomu, že od septembra by malo nastúpiť, tak odložia mu dochádzku až o rok a vlastne dieťa nastúpi na školskú dochádzku až vo veku 7 rokov a napríklad 2 mesiace. Ďakujem veľmi pekne. Náš čas sa pomaly naplňa a ešte by sme vedeli o tom dosť dlho rozprávať, ale teda chcel by som poprosiť nejaké záverečné slova našich hostí. Teda Nina, ak by si mohla niečo na záver povedať, odkázať študentom, učiteľom alebo účastníkom našej online diskusie, tak nech sa páči, teraz je priestor. Tu musíš preložiť, Peťko. Ľubka, prosím ťa. Nina, please, if you be so kind and say some last closing words from your part, what would you like to conclude with? Well, I'm very grateful to everyone who has joined today and all those educators who deal with this situation today. I think everyone today faces a challenge. Every day we come to work and dealing with parents and children from Ukraine is not easy. But everyone on both sides is hoping that this is a temporary situation. And every day people, I think all over the world are praying for it to end immediately or at least as soon as possible. So I think teachers and educators in general, we are people who are used to dealing with challenges. We've just had the pandemic and lockdowns and online teaching. Now this, and we have, fortunately, the patience, the experience, the technologies to help us. So let's make the best of the resources available to us. Support those children who do come to schools today and hoping that those who will come tomorrow or in a month or at the end of summer, we will be more prepared. And we will have more tools. They will have more options. So again, I want to thank everyone and wish everyone to have the strength to be patient and wise
and to enjoy teaching no matter how hard it is, because it's a very rewarding job. And I want every teacher and principal and administrator to know that all of your efforts are deeply appreciated. So thank you. Tak obávam sa, že toto naozaj všetko nedám, ale pokúsim sa. Nina je veľmi, veľmi vďačná, veľmi vám chce všetkým poďakovať, pretože si uvedomuje, že tá situácia je veľmi náročná, je to obrovská výzva pre nás, pre všetkých. Je to situácia mimoriadne náročná na mnohých úrovniach a pre ľudí vlastne prakticky už celosvetovo. A tá situácia nám ukazuje, akým spôsobom predovšetkým napríklad učitelia, ale podobne aj rodičia, zriaďovatelia dokážu čeliť takýmto výzvam, že sú to ľudia, ktorí sú zvyknutí prejavovať svoju mieru trpezlivosti, odbornosti a dokážu ju vložiť práve do vzdelávania, do svojho prístupu k deťom. A je tu šanca, že dokážeme zúžitkovať aj skúsenosti z predchádzajúceho obdobia, kedy sme zažili teda lockdowny v rámci pandémie, online vyučovanie a tak podobne, že to dokážeme nejakým spôsobom zužitkovať a využiť nástroje, ktoré medzi tým už sa nám ponúkli a naďalej sa vytvárajú a ak bude potrebné, zúročili to aj teda, ak to tak bude, tak aj v priebehu toho ďalšieho školského roka. Takže veľká vďaka vám všetkým. Ďakujem, Ľubka, aj za takýto dlhočízny preklad. A pán Tesár, kolegynky z Call2Go, nejaké záverečné slova? Ja by som možno povedal k tomu také doplňujúcie 2-3 vety, a to je to, že podľa mňa nepremárnime tú unikátnu historickú príležitosť, ktorá žiaľ prišla cez takú negatívnu udalosť, ako je vojna, na to, aby sme poskytli tým detičkám taký vzdelávací azyl. Oni vlastne hľadajú bezpečie a útočisko, našli ho aj v školách. Je to prostredie, ktoré ich môže liečiť, je to prostredie, ktoré ich môže učiť. Mne to stále pripomína to, že keby išlo o slovenské deti niekde v zahraničí, bol by som šťastný, keby sa ich niekto ujal a staral sa o ne. Takže to je prvá dôležitá vec. A druhá dôležitá poznámka, tie deti súčasne sú budúcnosťou Ukrajiny. To znamená, že my tu na našom území hostíme aj v školskom systéme sme ho keby prichylili ľudské bytosti, ktoré vytvoria novú Ukrajinu. Tým pádom je to veľmi vzácný, je to veľmi vzácna vec, ktorú tu máme. A toto je niečo, čo drivuje aj nás v Call2Go, ale ja verím tomu, že aj všetkých učiteľov a školy. A to dočasné nepohodlie alebo ten dočasný krízový režim, ktorý kvôli tomu ako keby zažívame mnohí, je len malou daňou alebo malým tým, či musíme tým pierkom zaplatiť za to, čo sa vlastne deje. Ale ja si myslím, že odmena bude veľká aj pre Ukrajinu, ale osobne si myslím, že aj táto lekcia bude veľkým aj pre nás posunutím toho nášho vzdelávacieho systému smerom dopredu. Takže to je také za mňa zase, že sme vďační, že s tým takýmto niečím úctyhodným môžeme pomáhať. Janka, chcela si niečo, prepáč. Janka? No už po tebe neviem, či môžem ešte tak pekne niečo povedať. Ale chcela by som ešte navrhnúť takú možnosť učiteľom slovenských škôl, keď majú ten problém s vyučovaním slovenčiny pre deti. My máme ukrajinských učiteľov slovenčiny, ktorí sa učili, ako vyučovať slovenčinu ako cudzí jazyk. A máme tie hodiny slovenčiny, tak kľudne môžete žiakov zapojiť na vyučovanie a budú už učiť slovenčinu. A ďakujem vám všetkým za váš čas a za to, čo robíte. Ďakujem. Janka, ďakujem za takúto možnosť pre našich učiteľov. Je to fantastická správa. Dobre, náš čas sa naplnil. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať našim hosťom Nine a aj pánovi Tesarovi, aj kolegyniek zo Call2Go, že ste prijali naše pozvanie do dnešnej online diskusie. Veľmi pekne ďakujeme. Takisto veľmi pekne ďakujem našej Ľubke Falťanovej za preklad dlhočízny, fantastické. Som veľmi rád, že sme ťa tu dneska mali, Ľubka.
A takisto ďakujem Matejovi za agendu skrytú, za celou touto diskusiou, takže Matej, technický typ je za tým všetko on skrytý. Veľmi pekne ďakujem našim účastníkom, ktorí si dneska našli čas a verím, že budúci týždeň vo štvrtok sa znova vidíme na ďalšej online diskusii z našej série o Ukrajine a prajem vám hlavne, aby ste boli zdraví, pozitívne naladení a tešíme sa na vás na budúce. Majte sa pekne. Ďakujeme, majte sa. Ďakujem.